Ahojte. Dneska aj prezradíme konečne víziu celého Slovenska alebo Česko-Slovenskej federálnej republiky, pokiaľ by si súhlasiť, pretože ide o to, že každé politické strany a hnutia, ktoré vznikajú na Slovensku alebo v Čechách, tak tvrdia, že chcú pre ten národ svoje len to najlepšie. A preto zo starých strán vznikajú nové a len sa predbiehajú, kto chce čo dobre. Tak teraz budú mať možnosť, keď uvidia novú štruktúru celého nového spoločného systému, ktorý musí byť založený na morálke, na láske a nie na tom, že niekto bude bojovať o ego a pomoc v krajine. Takže aj presne vysvetlíme, čo je to občiansky tribunál na jednoduché makete, lebo vznikajú tu rôzne pochybnosti o tom, že občiansky tribunál je SISKO riadený, alebo že občiansky tribunál je nejaké združenie. Nie. Občiansky tribunál sú občania Slovenskej republiky, ktorí už dlhé roky sledujú, že sa tu majú horšie a horšie a to si preto osobovali, že keď budú štrkať kľúčmi, že sa budú mať dobre. Nedávno som mal telefón, keď som sa dozvedel, že občiansky tribunál by mal vstúpiť pod nejakú asociáciu alebo pod nejaké združenie. Lenže dočasne najvyššie štátne zriadenie je vlastne štát, je to štát občanov, ktorí zabudli na to, že ešte stále si môžu zachrániť svoje životy a svoju krajinu, tak to nakreslím, alebo vysvetlím na tejto makete tento strom, a na tom, ktoré sú tie jablčka, to ovocie. To sú všetky politické strany, ktoré vznikajú a všetky hnutia v krajine. A každé to jablko je na strome, keď odpadne ten strom, to je slovenský národ, to je vlast, vlastne, ktorú si máte chrániť. Takže občiansky tribunál je celé Slovensko a celý národ občanov, ktorí túžia po zmene. Akákoľvek politická strana, ktorá tu vzniká a sľubuje občanom, že chce niečo pre nich dobre, musí byť niečím kontrolovaná a riadená. A čím má byť riadená, ak nie občanmi? Veď to už bolo tedy si v ústave napísané. Článok 2. Moc patrí do rúk občanov a tá môže byť vykonávaná prostredníctvom svojich volených zástupcov, čiže všetkým, ktorým ste dali oprávnenie a mandát, nás sklamali a treba ich vymeniť. Tak nemôže žiadna politická strana riadiť celú krajinu. Kedy si občania nadávali, že to bola jedna strana komunisti, potom si vyštrngali kľúčami druhú možnosť a tu je zase vládne len jedna strana, Smer. Takže akákoľvek ďalšia, ktorá by ju chcela trofnúť a chce získať prvého hlasov, bude vlastne to isté. Ale je potrebné kontrolu a tá kontrola musí byť od občanov. Ako to funguje? Máte rôzne politické strany, ako tieto jabočka. Malé, veľké, ale nahnité. Pretože každá vám slúbuje len to, čo chce pre tých občanov dobre, ale iba počas volieb. Potom, keď potrebuje občan niečo vyriešiť, a o čom píšu aj niektorí pracovníci Slovenskej akadémie vied, že aby sa tu niečo menilo a máte podporovať verejnú komunikáciu, tak vás v tom bráňa. Vyhovárajú sa, pošlite mi to mailom a keď im to naposielate, tak zistíte, že sa vám to vrácia naspäť, lebo sú preplnené stránky, alebo ich to nezaujíma. Pretože takisto už bolo povedané, tuná sa právny v tejto krajine dovoláte, akokoľvek sa budete sťažovať a niečo žiadať, musíte prosíkať o všetko a pritom všeobecná voľa občanov je taká, že každý, komu ste dali mandát, má prvom rade plniť vaše potreby a túžby a nie, aby ste o niečo zobrali. Vy musíte kontrolovať každého, komu ste ten hlas dali. Ako to funguje? Predstavte si, že to je politická strana alebo nejaké hnutie, ako môže sa do tohoto hnutia vojsť celý štát. To hnutie alebo strana sa musí podriadiť štátu, občanovi a plniť len to, čo slúbila. Preto nová spoločnosť má byť založená na morálnom základe, na majetkovej a trestoprávnej zodpovednosti a na okamžitej odvolateľnosti. Dneska aj v dnešnej dobe sa vznikajú nové strany, ale vznikajú zo starých štruktúr. Unaké prekročné jablčko, tak niekedy tam vidíte viac semienok. Prečo? Lebo z jednej politickej strany vznikne zase ďalších 5, ale sú tam tí istí ľudia, čo vám budú hovoriť tie isté hlúposti a blbosti, ako vás potrebujú, ale len počas volí a potom, keď niečo od nich potrebujete, tak len stále pošlite mi to mailom, počkajte do volieb, vo voľbách to vyriešime. Žiadne voľby doteraz tu nič nevyriešili a takisto každý tu zameriava sa len na sluby. Tak dneska vám chcem ukázať, čo potrebujeme v tejto krajine. Každý občan, ktorý počúva, sleduje televíziu, tak vidí, že sú tam všade tie isté správy a blbosti, pretože všetko to patrí určitej spoločnosti, ktorá celoeurópsky riadi vysielanie správ tak, aby vás oblbovali, ovplyvňovali,
Preto sú aj v televízii relácie ako si rôzne farmy, aby vám ukázali len ten život po tej horšej stránke. Preto sa aj niektorí poslanci budú teraz na tribúny stavať, lebo potrebujú zachránovať systém a ten systém oni myslia ten, ktorý im dovolí, aby vás nadalej mohli ovládať, manipulovať a okrádať to, čo vám ešte dá. Takže my musíme nastaviť tu na nový systém, ktorý bude na morálke založený a ten funguje tým. Keď tu bude 1000 politických strán alebo akýkoľvek hnutí, každý tvrdí, že chce to najlepšie pre toho občana. Nech sa páči. Budú mať možnosť, ale za nových podmienok. Za prvé budú kontrolovaní a za druhé budú mať majetkovú trestoprávnu zodpovednosť, môžu byť okamžite odvolateľní. Ako to funguje? Najprv potrebuje občan všetky podmienky, všetky svoje vymoženosti, ktoré chce od tohoto štátu prijať, lebo štát je predovšetkým aj on, musí mať niekde spísané. Každá politická strana má nejaký program, ale všetky majú to isté spoločné, v troch bodoch minimálne. Každý občan povie, že chce prácu. Lenže, keď má, potrebuje za to nejaký slušný príjem. Ale on potrebuje príjem, aby z toho mohol žiť, nie živoriť. Keď chodí občan do práce a má príjem, potrebuje vzťahy. Aby chodil do práce s radosťou. A nie aby trpel. Pretože potom sa stresuje, stresom príde domov, doma trpí celá rodina, rozpad rodiny, nedostatok finančných prostriedkov, naháňanie sa, matka sa s otcom stretávajú medzi dverami, jeden má nočnú, druhý má dennú a deti medzi tým sú odkázané na televíziu, na internet. A ešte keď zo všetkoho si predstavíte, že z toho príjmu majú obrovské dane, nemajú z toho života nič, len trámu. Toto celé to je životná úroveň. Každý tu tvrdí, že chce lepšie, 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 lepšie. Nech sa páči, ukáže mi, ako to môže byť možné. Prvom rade zistiť všetky potreby občanov, zamestnaných, podnikaní, na školách, u dôchodcov, vo všetkých regiónoch Slovenska. Základné finančné prostriedky na obživu a bývanie. Prečo by sme mali počúvať televízne relácie alebo nejaké dristy poslancov, ktorí sú na tribúne, keď poslanci zabudli, že oni sú tam vlastne preto, lebo majú plniť to, čo chcú občania a nie aby presadzovali svoje záujmy a dávali najavo svoju moc. Takže úvery, úžery, požičky, dane, toto všetko je neplatné, pretože sme už x krát povedali, že štát ako Československá federálna republika v živote nebol rozdelený, lebo to bol jeden veľký podvod, ktorý na občanoch urobili, tým, že vám dali do ruky dva falošné doklady. Jeden bol doklad Československá republika, občianský preukaz, druhý občianský preukaz Slovenská republika. Ale ako môže platiť tento falošný doklad, keď je tu ČSFR? Ale občania to nechápu. O tom hovorí práve tento doklad, ktorý bol podaný Čižnárovi, kde je napísané, že sa nemohlo nejakým iným spôsobom rozdeliť Československá federálna republika na dva štáty, pokiaľ neprebehne celonárodné referendum. Občania mali to rozhodnúť. Ale potom prišiel ďalší podvod, keď ľudí volali do Európskej únie a na základe toho im vytvorili podmienky, že sa môžu stať rovnocennými partnermi. Lenže to bolo vstup do Európskej únie, aby sme mohli navzájom mať nejakú spoluprácu medzi krajinami, aby sme sa mali konečne dobre. Ale potom niekto dopísal článok 7 odsek do ústavy, kde je vlastne napísané, že všetky nariadenia, ktoré následne Európska únia dá. Takže sme sa stali otrokárskou spoločnosťou a štát bez práva. A my to musíme dostať naspäť. V každej dedine, v každej obci na Slovensku, v každom jednom meste, ľudia prišli po práci, po príjme, aby mali vztahy také, že chodili rozhodcov do práce, aby nemuseli 200 hodín mesačne minimálne robiť, ale aby si zarobili toľko, že môžu slušne a dôstojne žiť. Takže kto sa zaoberá tým, že či ten občan v tej dedine má nejaké chodníky, či tam má pitnú vodu, či tam majú kúrenie, či tam majú zastávky, pošty, telekomunikácie, či fungujú, či tam napríklad počas povodní nezatekania odplavuje domy, všade to je len o sluboch. Doteraz im to politici stále slubovali, lebo keď ste ich tam zvolili, áno, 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 keď tam boli, zistili, že nemôže robiť to, čo oni chcú, alebo že by plnili vôľu občana. Musia sa prispôsobovať to, čo chce Európska únia. Korporácie tu vládnu, a nie občania. Zdravotné strediska. Každý vie, že v ústave bolo raz napísané, že zdravotníctvo je zadarmo. Tak prečo máte prosíkať zdravotné sestry alebo personál, že chcete vyššie platy, alebo občan, že chce mať nejaké ošetrenie, keď to jedno z druhých súvisí? Vždycky je to o tom, že občania zabudajú, že ten štát sú oni, tak sa nevyhovárajte, že štát je na vine.
Prečo sa to hovorilo o kolektívnej vine? Pretože vždycky si všetci vysvetľujú politiku tak, že keď niekomu dáte hlas, on sa má o to postarať a vás to už nezaujíma. Ale to tak nie je. Každý z vás si musí chrániť to, čo ste dostali. Prirodzené právo. Chcete žiť? A keď chcete žiť, tak sa musíte o to starať. Musíte to deň čo deň chrániť. A nie, že keď zistíte, že už sa to konkrétne vás týka, že ste prišli o zamestnanie, nemáte príjem, až potom sa tým začnete zaoberať. Na Slovensku väčšinou to je tak, že chlap príde o robotu, prvý mesiac stráví v krčme, lebo ešte má za čo, stone, ale doma má ženu, deti a tie trpia. Nikto si to nevedomí, až keď sa to týka konkrétne jeho. Takže keď chcete novú spoločnosť, musíte vytvoriť podmienky pre každého, nie len pre nejakého jednotlivca. Na spodu by sa mali nachádzať všetky požiadavky občanov. Do jedného. Každý jeden občan by mal byť vypočutý. Lenže v tejto krajine vzniká móda samé politické strany. Každá tvrdí, že chce to najlepšie. Nech sa páči, budete mať možnosť. Ale každá politická strana bude samofinancovateľná. Sami si budete financovať politické strany, rôzne občianske združenia alebo hnutia a potom zistíte, či ich potrebujete alebo ich nepotrebujete. Každý túži len sa dostať do parlamentu, vládnuť a nie pomáhať. To má byť o morálke, to má byť o vzájomnej úcte jeden k druhému a o tom, že jeden druhému budeme slúžiť. A podľa toho sa môže mať celá krajina dobre. Keď vzniknú politické strany, dobre, nech sú. Ale každý tvrdí, že chce občanovi pomáhať. Budete mať priestor. Potom tu máte rôzne cirkvi, hodnostami cirkevmi. Nech sa páči. Nezaťahujte do toho politiku. Venujte sa, keď chcete, svojim cirkvám, ale budete si ich sami financovať. A takisto môžete mať zastúpenie. Potom sú tu podnikatelia. Remeselníci. Prišiel sem Európska únia, všetko sa tu rozpadlo. Pretože podporovali sa korporácie, zabudlo sa na tých, čo sú doma. Takisto musia mať zastúpenie. Pretože keď chcete niečo vytvoriť pre celú spoločnosť, musíte dať podmienku, aby mohli podnikať tak, aby sa aj darilo jednému aj druhému. Veď to vlastne žije štát. Potom tu máte zahraničných Slovákov. Koľko ľudí emigrovalo, odišlo, bo už nemohli v tejto krajine byť. Radšej odišli, nech sa mali niekde inde dobre. A viete dobre, že aj teraz napríklad Anglicko chce vystúpiť z Európskej únie, myslím. Takže Slováci, pôjdete domov. Prečo by mali ľudia furt migrovať za prácou? Veď ten kolobek je taký, že z východu idú sem, odtiaľ idú na západ a kolom dokola, alebo korporácie sa starajú práve o to, aby všade boli tieto isté problémy. Ty pôjdeš napríklad do Nemecka robiť murára, murár tá štrajku, lebo chce zarobiť viacej a ty mu zoberieš prácu, bude byť vlastnejšie. Tu na ne môžeš sa uživiť, ale sem príde napríklad Rumún a tento istú robotu bude v zdačnosti robiť len preto, lebo pre neho to bude viac a zaskrátne prácu tebe. A tento kolobek je kolom dokola, ale to sú následky. Príčina je stále niekde inde. A my potrebujeme príčinu odstrániť a nie následkami sa zaoberať. Potom tu máte rôzne zastupiteľstva obcí, miest a mesta. Ľudia tu napoužívajú rôzne výrazy o priamej demokracii, o snemoch. Dobre, všetko môže byť, ale máme tu podmienky. Keď chceš byť v politickej strane, nemôžeš sedieť predsa na nejakom predstavníctve a riadiť nejakú obec alebo dedinu. Toto je len hnutie, ktoré má pomôcť našepkať tým, čo robia niečo zlé. Ale každý by tam mal mať niekde morálnu, majetkovú, trestnoprávnu zodpovednosť a okamžitú odvolateľnosť. A ako to bude fungovať? Keď zistíte všetky potreby občanov, tak občania si budú voliť do mestského zastupiteľstva a do obcí ľudí, ktorí poznajú vo svojom okolí. Máme tu 79 okresov, ktoré sú niekde viditeľné. Môže to byť nových 79 hlasov, ktoré budú niekde zvolení, aby mali možnosť dostať sa do budúcej vlády. Ale potom tu ešte pribudne ďalších 6 hlasov, pretože len prvé 3 politické strany, ktoré budú mať najviac členov, sa môžu dostať vyššie. Ale nie je tak, ako bolo doteraz, že keď jedna politická strana získa 1 000 000 hlasov, tak bude mať 50 kresiel, alebo čo ja viem čo. Jeden hlas budú mať. Lebo tí občania sa dohodli, že ich bude zastupovať. Takže keď to budú len prvé 3 politické strany, ostatné sa budú musieť prispôsobiť, ale nesmejú byť postihnuté alebo tým trpieť.
tam máme hlas cirkvi. Máte viacej cirkvi, tvrdíte, že je tu jeden Boh, tak sa dohodnete a budete mať jeden hlas. Cechy, firmy, remeselníci, rolníci, podnikatelia. Všetci môžu mať zastúpenie, ale získajú len jeden hlas. Zahraniční Slováci, toto je ich krajina a hocikedy sa sem môžu vrátiť. Oni išli len preto, lebo nemali vyhovujúce podmienky. Slováci celého sveta, zastúpenie v jednom hlase. Keď to zrátate, 85 ľudí, ktorí môžu byť v jednej línii, a je to niečo ako budúci parlament. Týchto 85 ľudí môže zastupovať krajinu a všetci sa na to musia podieľať. Nie, že naša politika netýka. Buď sa teraz všetci spamatajú a budú robiť to, aby zachránili toto územie, lebo ináč tu bude vojna a to nikto nechce. Zbytočne sa budem potom obrátať papierom, že keď štát Slovenská republika neexistuje, nemusím prijať povolávací rozkaz, lebo vieme, že zatiaľ je tu policajný štát. Ani policajti si neplňa svoju úlohu podľa policajnej prísahy. Pomáhať a chrániť podľa každého znamená úplne niečo inšie, ako terorizovať a šikanovať. Toto, ako vzniklo tých 85 miest, si môžeme dovysvetľovať neskôršie, lebo bolo by to strašne dlhé video a nebude vás to zaujímať. Poďme sa najprv pozrieť na to, ako to bude mať význam pre toho občana, čo z toho všetko môže mať a ako sa k tomu postupne dopracujeme. Nebude to 25-ročné obdobie, ako to bolo doteraz, bude to veľmi rýchlo napredovať. Môže to byť aj na budúci rok v máji, pokiaľ sa zobudíte, lebo sa opýtam, preklapa je lepšie, keď príde domov z práce na hostení a preťahne manželku, alebo pôjde bojovať za nejakú korporáciu. Najskôr sa musia robiť audity. Musí sa stavniť nejaký plán, aby sme vedeli, že v určitom období dosiahneme to, čo potrebujeme. Plán musí mať nejaký dátum. Takže dáme si, aby to 5-ročné obdobie. Príde. Lenže počas tohoto 5-ročného obdobia musí byť kontrola a audit nie len tých dlhov, čo tu vznikli. Tie sa dajú vynulovať a všetko môže ísť od nuly. Všetci sa budete mať dobre, pokiaľ to budete chcieť. Nikto tu nebude nikomu nič sľubovať. Len to, čo vy chcete, to vám môžeme dať. Čo si poviete, čím viac toho budete chcieť, tak tým viac budete mať. Ale ak budete ľahostajní a pasívni ako doteraz, že ešte nám nebolo tak zle, aby nám nebolo horšie, bohužiaľ, vtedy nebudeme ani spoločnosť, ani sa nebudeme ani do dobre. Môže byť niekto z vás spokojný, keď ostatní okolo vás sú nespokojní? Môže byť šťastný, keď ostatní trpia? Všade sa rozpráva, že oficiálne tu najmä bezdomovci nie sú na Slovensku. Včera som videl nejaké video o nejakej aktivite v Bratislave, alebo kde to bolo, o bezdomovcoch. A veľmi sa teším, že sme sa v takom hojnom počte vyšli na diskusii, ktorá sa volá Ako sa dostať z ulice. Zazve niekto sa na to bude prikrmovať. Potrebujeme urobiť audit spoločnosti, a tam má tri body, to je audit štátnych funkcií a zamestnávateľov, lebo nie všetky firmy boli nepoctivé. Boli privatizované, ktoré sa vytunelovali, falošná privatizácia, dáme to dohromady, dokopy. Všetko bude patriť naspäť ako štátne podniky a zamestnanci, ktorí tam ostanú, budú štátni zamestnanci. Potom to bude audit vzdelávania a učebných osnov. Pretože za celú tú dobu tých rokov sa tu na robia veci, že z takejto učebnej osnovy vám postupne dávajú menej a menej a čím menej viete, tým vás môže lepšie ovládať. Niektorí z nich skali po revolúcii 89 toľko titulov, že budem rád, keď ich vydokladujú a dokážu a ten audit to dokáže zistiť, či naozaj v tom ročníku chodil alebo nechodil a či to je len jeho umelá funkcia alebo nie. Potom to bude audit, ktorý bude zameraný na celkový morálny systém spoločnosti, aj samotná rodina, základ, aká je jej úloha, nové priority. Každý si zvykol napríklad na to, že večer svietia svetla na ulici. Ale odkiaľ sa tam berú peniaze na to, by mohli svietiť? Každého zaujíma, že čo sa stane, keď náhodou by to vystúpili z Európskej únie. My môžeme vystúpiť, aj nemusíme, pretože už je dokázané, že Lisabonská zmluva bol podvod, takže ani Európska únia vlastne by nemala existovať.
ale my môžeme byť konfederácia krajín, ktorá bude spolupracovať, autonómna Česká republika, autonómna Slovenská republika. Musíme byť už oddelení, lebo už dohromady sa asi ťažko dáme, lebo tento podvod, ktorý tu bol, 25-ročné obdobie, musí byť odškodnené. Každý občan, ktorý 1.1.1990 v tom roku dovršil 18 rokov a starší, to znamená ročník narodenia 1972, bude za celú túto dobu neslobody a tento podvod, ktorý bol dávno napáchaný, odškodnený. Takže sa budú všetci dobre. Ako to bude fungovať? Postupne vám to môžem niekedy povedať, alebo v ďalšom videu. Zatiaľ si môžete všetci nalistovať stránku alebo pozrieť na internete www.obciansky-tribunal.sk. Tam máte informácie o vízii Slovenska, o tom, že treba týchto politikov, ktorí tu zavádzali týchto ľudí, potrestať, pozatvárať. Musí tu byť kontrola, ktorá ich bude regulovať. Nikto tu nemôže vystrkovať rožky. Musí to byť prísne. Každý musí vedieť, že keď robí zlo, je z toho vedomý. Keď ja rozbijem okno, viem, že som robil zle, ale morálne je, keď poviem, áno, som si vedomý, rozbil som okno. Ale prečo? To je príčina. Následok bol, že som rozbil. Ak som to robil vedomé, znamená, že musí byť potrestaný. Ale ak to bolo na podne niečoho, tak tú príčinu treba odstrániť. O tom toto je. Takže morálne, trestoprávne a majetkoprávne zodpovednosti, aj Putin už zdôraznil, čo to znamená, ako to môže fungovať. A na občianskom tribunále alebo na stránke facebookovej občiansky tribunál Pravdy a lásky sa môžete dozvedieť o tom, že bolo podané trestné oznámenie na niektorých politikov, ktorí tu na ako vlastizradcovia začali šíriť myšlienku o tom, že vám chcel niečo dobré, pretože je to blbosť. Ako to odškodnenie môže prebiehať a čo z toho občania môže mať? Keď získate naspäť svoje práva, lebo teraz žijete v bezprávnom štáte, kto z vás bol na súdoch, behal hore dole, tak zistite, že nič nikde nevybalíte, na úradoch vás posielajú od dverí dverám, poslanci vám povedia, dajte mi to písomne, dajte mi to mail a nič sa nerieši. Je to dlhodobý proces, kolobeh peňazí, kedy potrebujú držať nadmernú mieru bohatých, nadmieru chudobných a medzi tým už je len pár ľudí zamestnaných, ktorí môžu hocikedy prepustiť, vyvolajú Majdan a porazia vás. Chcete prísť o krajinu, alebo si ju chcete udržať. Takže odškodnenie budú občania, ktorým záleží na tejto krajine. To sú tí vlastníci, to je ten občiansky tribunál, to je ten strom, ktorý to bude všetko riadiť. Každé jablko, čo padne, je nová strana, nové politické zradie, nová štruktúra. Lenže, keď chcete mať prácu, peniaze a vzťahy, je niečo bližšie ako nová strana, ktorá síce vzniká, ale na podnet občanov? Podporte hárok. Veď je toto miesto tej strany, ktoré získa viac hlasov, môže byť práve naše. Občanov. Každý občan tu bude mať zastúpenie, pokiaľ bude rozmýšľať a bude chcieť, aby v tejto krajine sa mali všetci dobre, a nie len niekto. To sa volá audit, to je tá morálna kontrola. Odškodnenie v číslach a sumách si viete predstaviť, nebudem vám to teraz prezrádzať, pretože ide o to, či to chcete, alebo to nechcete. Tá stránka, ktorú som vám nadiktoval, je také okienko, že prijatie. Každý, kto má odvahu, že on chce byť slobodný v tejto krajine, sa tam môže prihlásiť. Lebo každý prihlásený občan je ten, ktorý není pasívny a není to ľahostajné, čo tu deje. Takže keď máte občiansky tribunál, je to vaše, je to vaša krajina, ktorá má niekde rezervu a môže si to uplatňovať. Odškodnenie bude fungovať takým spôsobom, že tým, že budú nová mena, zanikne toto posrané euro. Nová mena znamená, nikde není evidovaná. Nabehne sa na platobné karty. Už teraz ste sa na to zvykli. Všade budú terminály. Automaticky sa rušia dane, bude len jedna jediná daň. A tá bude 0,5% z prevodu. Čiže ak ja dostanem nejaký plat, lebo nie som zamestnaný, budem mať nejakú vzdelanostnú tarifu, a podľa toho viem, že nebudem robiť práci 400, 500 hodín, 300 hodín, 200 hodín a drieť ako otrok, ale doteraz bolo zvykom, že chodili ľudia do práce na 160 hodín. Doteraz myslím, keď bola ešte tá doba bývalého režimu, že bolo stanovené 22 alebo 20 pracovných dní po 8 hodín. Áno?
Takže 160 hodín si každý zvykol pracovať. 120 hodín bude základná pracovná doba, 40 hodín bude nadčas a buď si človek nadrobí v tom nadčase dovolenku, alebo v prípade, ako sa dočítate na tej stránke, to bude čiastka tých 40 hodín na platenie pôžičky. Pôžičku môžete mať len vtedy, keď budete zamestnaní. Ale môžete to brať aj na svojich rodinných príslušníkov. Odškodnený občan bude podľa toho, ako bude mať vedomostnú tarifu, vzdelanostnú, čiže ak bude mať napríklad na hodinu trestne 7 nejakých jednotiek podľa novej meny, keďže štále narobí, nazval som to ruby, keď budeš mať na hodinu 7 rubov a 120 hodín bude mať pracovný mesiac a predstavíš si to obdobie 25 rokov neslobody, koľko to je mesiacov, 30% odškodnenie z tejto sumy ti bude vyplatené, ale až od 1.1. nasledujúceho roku po zmene systému, keď tá sloboda tu bude a keď ty si ju vybojuješ. A nemusíš bojovať, vybojovať si na ulici, môžeš získať práve tým, že v občianskom tribunáli máš možnosť sa registrovať. A čím viac ľudí tam bude a ovládaš matematiku, tak je tu dneska evidovaných 4 200 000 voličov. Každý, kto tam bude zaevidovaný, si vie predstaviť, kedy presiahne polovičku. Potom príde to, čo som sa už dohodol s niektorými aktivistami občianskeho tribunálu v Čechách. Lebo týchto občianskych tribunálov už nikoho viacej krajina, preto boli aj Maďarsko. Aj nová schéma, ktorú vám dokreslím, funguje tak, že v každej krajine chcú, aby boli krajiny spájane konfederačným spôsobom. Navzájom obchodovať, spolupracovať, ale aby to bolo slušná forma života, aby sa tu nerobili čachre machre. Keď sa budú, bude potrestaný každý jeden. Funguje to takým spôsobom. Keď máte predstavu, že každý si dneska povie, a budem mať ja vôbec niekedy nejaký dôchodok? Opýtam sa, musí chodiť dôchodca do práce, keď štát funguje? Veď my sme mali v ústave napísané zdravotníctvo zadarmo, právo na prácu, ale za tú prácu dôstojný život. A je to evidované niekde, čo je to dôstojný život? To sú tie ich sociálne dávky a podpory? Alebo vám budú nahovárať, že treba zvýšiť takýto a takýto pár centov hore-dole? Veď stále vás chce udržať len v tej chudobe, ale nikto vám nepovie, že sa môžete mať lepšie ako vo Švajčiarsku. Už na to teraz subovali a čo mu mali z toho? Nič. Lebo boli ľudia pasívni, alebo boli nevedomí. Manipulovaní. Prostredníctvom médií a rôznych akcií. Takže si predstavte, že keď dôchodca sa dostane do veku, že môže na dôchodok, automaticky, ako náhle už nemá nikoho v príbuzenstve, alebo ostane sám, lebo odbytočne zatažovať prácu, rodinu, aby mu niečo zabezpečovala, štát sa musí o neho postarať. Štát, to sme všetci. Ale musia byť nejaké peňažné prostriedky na to, aby ten občan mal zabezpečenú zdravotnú starostlivosť. Aby mal zabezpečené kúpele. Však žijeme v krajine, kde je toľko kúpeľných oblastí, že on tam môže chodiť každý rok. Zadarmo. Cestovať po republike ako dôchodca by mal zadarmo. Inkaso by vôbec nemal platiť, lebo už niečo pre tú spoločnosť urobil. Aj to sa dá. Takisto, keď bude chorý a už nebude vládať, od štátu zamestnanú osobu, opatrovníka. Napravne úkony, takisto opatrovníka. Keď bude potrebovať 24 hodinovú starostlivosť, buď pôjde do nejakého sanatória, ak s tým bude rodina súhlasiť, alebo budú 4 opatrovníci po 6 hodín sa stredať u neho doma. Je to o tom, že pracovné miesto tu môže mať každý, príjem tu môže mať každý a zadarmo tu môžete mať toľko vecí, čo sa vám ani nesnívalo, lebo v tejto republike je všetko možné, pokiaľ to bude republika, teda to protektorát. Takže každý jeden občan si musí uvedomiť, spoločnosť vzniká vždycky od spodu, od toho najchudobnejšieho. Pokiaľ sa nebude mať ten najposlednejší a najchudobnejší dobre, nebude sa mať nikto dobre. Nemôžete chcieť na niekom orať. Prečo je tu toľko bezdomovcov od 1.1.1990, keď si všetky kľúče na ulici mali vyštrkať slobodu? Prečo sa ocitli na ulici? Každý jeden Róm, cigár, každý jeden bezdomovec, alkoholik alebo feťák, to je len následok niečoho, že tu niečo nefungovalo. Tu príčinu treba odstrániť. Nebudem tu hovoriť o drogách, že sa dajú zlegalizovať a vyradíte z ulice všetkých obchodníkov.
Každého môžete liečiť, má zadarmo zdravotníctvo. Každý sa môže napraviť, ako sa nebude chcieť, bude potrestaný a bude pikať. Vždycky tu bude niekto, kto bude chcieť na úkor niekoho sa obohacovať, alebo niekoho okrádať, alebo niečo mu urobí nejaké násilie. Ale za to musí byť každý rovnako potrestaný, bez výnimky, či je to ten, alebo ten. Na čo by tu mala byť nejaká ochrana ústavného činiteľa, keď jeden druhému predsa máme slúžiť, a aby to bolo morálne, keď to bude nejaký 20-ročný frka, ktorému sa nechce chodiť do práce, nech sa páči. Ale ako bude žiť, keď nebude mať príjem? Ak bude kradnúť a robiť nejaké zlo, bude potrestaný. Keď to bude ústavný činiteľ, ktorému sa máli koľko má za to, že má občanovi slúžiť a plniť jeho všeobecnú volu, bude za to potrestaný, okamžite odvolaný. Podľa toho, či umyselne niečo spredeverí, zabadne majetku. Keď to robí neumyselné, musí byť od toho vyvodenie. Prečo? Bude potrestaný. Odvolaný z funkcie. Vždycky existujú tarify. Odborníci budú rozoberať a riešiť, čo áno a čo nie. Ale ako sa tam dostanú z týchto ľudí do vlády tie prví ľudia, tie prvé skupiny? Postavíme ich pred hotovú vec, ale dáme im to, čo nikdy v živote nemali. Počul som dva roky dozadu, myslím, ako rok, pani Radičová povedala, že demokracia je tu v plienkach. Za 25 rokov nemôže byť demokracia v plienkach, lebo 25 ročne už dospeli a 25 ročne dospeli v plienkach dneska nechodia len tak, aby čakali tým dospeli. Tu je podvod v plienkach, ktorý už je tak rozvinutý, že sa potrebuje udržať a my ho musíme odstrániť. Takže tu sa bude mať každý občan vtedy dobre, keď si bude rozmýšľať nad tým, čo počuje, čo vidí a či chce o tom rozprávať. To je o komunikácii. Všetci musíme spolu komunikovať. Začína to tým. Najprv podporme, kto chcete, stranu práce Slovenska. Tieto harty sa šíria po celé republiky. Peniaze, vzťahy a práca. Každý tu chce. Nie som zastancom toho, že všetci musíme pracovať. Kto chce, môže, kto chce, nemusí, je takisto blbosť. Ako náhle budete mať všetky výhody a možnosti, ktoré vám dáva nový systém, štát, budete si platiť za tie služby. A keď nebudete pracovať, odkiaľ to zoberiete? Takže ja si myslím, že Slovák je taká povaha, že bez roboty nemôže byť. Ale prečo by mám robiť veľa hodín za menej peňazí, keď môže robiť menej hodín za viac peňazí? Pretože on, keď príde po 6 hodinách domov z práce, ešte sa zastaví za kamarátom, skočí na ryby, zoberie syna alebo dcéru, ide na prechádzku, venuje sa deťom, obšťastuje manželku, tam môže navariť, môže chodiť, keď sa tiež do práce, ale musí byť symbióza rodiny. Rodina je základ spoločnosti, nemôže sa to tu rozpadávať. A keď toto bude fungovať, všetci budú spokojní, príjem budú mať, o rodinu sa budú starať, každý sa môže mať dobre, rodičovi môžu pomáhať. Vidíte dneska niekde niekoho, že ide v autobuse a je tam starý detka alebo stará babka a že by ste mu uvoľnili miesto? Dneska vám mladý povedal, ja som si tiež zaplatil lístek. A toto, kedysi sa učilo, že staršiemu treba uvoľniť miesto. O rodiča treba postarať. Dneska to je tak, že rodičia sa musia starať o deti, pretože je taký zlý systém, že nemôžu z čoho vyžiť. Jeden druhému sa skladajú na to, aby si mohli zabezpečiť bývanie. Bývajú 3-4 generácie v jednej domácnosti. Kedy si ste mohli mať všetko? Zase môžete mať, keď budete chcieť. Polícia. Orgán, kde by nemali byť žiadne ženy. Tam by mali byť zrelí muži. Mali by tam byť z každých oblastí vzdelávania, pretože vysokoškoláci alebo ľudia majú väčšinou technické myslenie. Ale potrebujete môjho policajta, ktorý je morál. On musí vedieť, rozhodnúť, čo je správne a čo nie. On, keď vidí páchať trestnú činnosť, mal by človeka zatknúť, zadržať. Ale nie ho súdiť. Na to sú sudcovia. Takisto by mal pomáhať občan občanovi. Policajt má chrániť a pomáhať. Mal by mať toľko zaplatené a mal by mať také štátne výhody, aby nemusel uvažovať o tom, že chce niekomu ubližovať alebo kradnúť. Pokiaľ sa nebudeme vážiť ľudí, ktorí nás majú chrániť cez deň a v noci, nemôže fungovať ani spoločnosť. Domobrana. Máte policajné zložky, armádu, domobranu. Domobrana je každý muž,
ktorý by mal aspoň poročne absolvovať nejaké zbytočné armádne cvičenia pre huvanina, ale aspoň to, že bude vedieť nabiť samopal, bude sa vedieť brániť, aby mohol chrániť svoj dvor, svoju rodinu, svoje územie, krajinu. A toto je domobrana. Každý jeden by mal potom tú zbraň si zobrať domov a chod mu do dvora niečo ukradnúť. Keď si budeš chrániť to, čo je tvoje, nebude ten sused odmýšľať, že to pôjde zobrať, lebo vie presne, že má doma to isté, čo máš ty. Toto je jeho a toto je spoločné. Takže domobrana. Ženy by mali mať 7 rokov materskú dovolenku. Malo by byť alternatívne školstvo. Čiže tento systém, 5-ročný plán, nastaví odškodnenie všetkej spoločnosti, ktorá to bude, a vybuduje nové korene pre tú novú. To je to jamečko, ktoré padne. Každý jeden konár, ktorý vzniká pod tomom, zahynie, pretože koruna tieni, ale to môže pod tom vyrať, čo ten strom dovolí. Poznáte ten výraz, že jablko nepadá ďaleko od stromu? Keď to jablko padne trošku ďalej a má svetlo, vyrastie nový výhonek, nová generácia, nová spoločnosť, nová morálka. To znamená, že tie deti, keď začnú chodiť do tej alternatívnej školy od 3 mesiacov aj so svojim rodičom, dostane sa im do vedomia toľko informácií, že z toho vyrastie nová spoločnosť, vzdelanejšia na úplne inakšej úrovni. Matka sa musí postarať o svoje dieťa, musí mať manžel na to príjem a ona na to určité príhody od štátu. Keď toto bude fungovať, do 7 rokov je dokázané, že detský mozog dokáže prijať najviac informácií, viac jazykov, môže sa naučiť poznávať chemiu, fyziku, botaniku. Akokoľvek, čo mu poviete, to vníma, všetko formou hry. Každý jeden občan, ktorý vyrastie, buď bude ten, ktorý bude ďalej študovať a vzdelávať sa, aby niečo pre tú spoločnosť urobil, bol užitočný, alebo ak na to nemá gény, aspoň čo si sa nalepí aj na neho, aj na toho rodiča. Rozmyslí si tá matka, keď bude chodiť do tej alternatívnej školy a bude mať 7 rokov materskú, či chce ďalšie dieťa o rok. Štát musí dať na to možnosť, aby mohla mať 2 deti a nejakého opatrovníka, keby chcela, aby si to financovať. Alebo povie si, vychovám jedno dieťa cez alternatívnu škôlku 7 rokov, bude vzdelané a potom, keď chcem, bude mať ďalšie. Ale nebudem robiť deti kvôli tomu, že mi dajú sociálku alebo nejaké prídavky. Ale kvôli tomu, že sa chceme všetci mať dobre. Prečo dneska je 30-40 roční nemajú deti? Lebo nemôžu doniesť dieťa do spoločnosti, kde bude s ním budúci otrok. Není umenie deti spraviť, ale postarať sa o ne a vychovať ich tak, aby sa oni postarali o mňa, keď zostarnem. Prečo vznikalo toľko problémov v tejto republike? Vidím, že sa mračíš. Koľko bolo ľudí postihnutých v tejto republike za to, že neplatili výživné? Odobrali im vodičské preukazy. Ale prečo nemohli platiť výživné? Toto všetko je nová forma spoločnosti. Museli postaviť na morálnom základe. Odškodnenie každého jedného jednotlivca je jedna vec, dať ľuďom vzdelanie je druhá vec. Morálna hodnota je tretia vec. Nové priority je ďalšia vec. Nič tu nesmie byť robené polovičato. Všetko musí byť robené s srdcom a všetci musí dávať jeden druhému. Ináč to nebude fungovať. Poviem vám o tom, ako by to mohlo vyzerať na platovej úrovni v novej spoločnosti. Dneska, keďže spoločnosť sa má začať od tých najbudovnejších, tak dobre je taký príklad, čo ja viem, muža, ktorý má žiadne vzdelanie, je bez základnej školy, nedokončil ju, má ženu, má 3 deti, napríklad 3-ročné, 5-ročné a 16-ročné, ktoré chce študovať. A ako by to vyzeralo v novej spoločnosti, kebyže to začne fungovať? Lebo to môže začať fungovať okamžite. Prečo okamžite? Keď ideš do zamestnania, podpíšeš pracovnú zmluvu. Kedy si bola tam dobu neurčitú, dneska to už neexistuje. Ale funguje to takto. Podpíšeš pracovnú zmluvu s nejakou hodinovou tarifou a kde máš istotu, že dostaneš na budúci mesiac nejakého 10. až 15. výplatu. Je to len prísľub. A ja nechcem prísľuby. Ja idem ukazovať fakty. Predstav si, že si smetiar, lebo nikde to nechceli zobrať, a robíš už tých 120 hodín ako treba. 40 si nadrobíš, lebo by si chcel mať letné dovolenku. Ale čo keď budeš si požičku, vtedy existuje tá varianta, že tých 40 hodín, ktoré robíš ako načas, dokopy 160,
Tých 30 hodín v tej tvojej tarife sa bude tá pôžička splácať. Ale pôžičky budú s 0% úrokom. Lebo peniaze do systému pôjdu len z tej 0,5% dane, ktorá bude len z prevodu. Ako to funguje? Napriek tomu, že si teda bez vzdelania, tak budeš mať hodinový základ 5 trubov, ako by to nazvali. 120 hodín, keď pracuješ, tak to je 6 trubov. Manželka je dáme tomu nezamestnaná, ale vieme, že tu bola reč v tejto krajine, že existuje niečo ako nepodmienený príjem. Téma vysvetlím odkazať na potom zobral. 300 dostane od štátu ako nepodmienený príjem. Je to nezdanené, toto je takisto nezdanené, lebo dane žiadne nebudú. Žiadna DPHčka, žiadnych 35 druhov daní. Bude len 1,5% z prevodu. 600 dostaneš za 120 hodín, lebo chodíš do práce, 300 dostaneš od štátu, to je 900. Manželka sme povedali, že je doma, lebo je s dieťaťom. 300 dostane manželka. Deti, rodinné prídavky nebudú. Nie sú dane, netreba rodinné prídavky. Dve deti dokáže uživiť, lebo dokopy už má 1200 rubov za rodina. Ale to dieťa, 16-ročné, ktoré chce chodiť do školy, potrebuje nejaké výhody a taktiež musí mať nejaký príjem. Bude mať 50% z tohoto. Dostane 150 rubov. Dohromady je to koľko? 1350 rubov. Je to človek, ktorý sám pracuje, žena je na materskej a syn alebo dcera 16-ročná chce študovať. Nemôže ísť na inú pracovnú činnosť, má svoje zamestnanie. Zo zamestnania ide domov, má sa venovať rodine, pomáhať v domácnosti, výchovou detí, koničky a rôzne činnosti s deťmi. Toto mu príde na účet. Ale on z toho účtu, keďže bude mať platobnú kartu, bude to elektronická forma platby, platobnou kartou si bude chcieť niečo kúpiť. Čiže čokoľvek si kúpi, tak tým, že platí kartou v nejakom termináli, ten prevod mu odráta z tej sumy 0,5%. To 0,5% ide do štátnej kasy. A to budú také obrovské peniaze, ktoré tam prídu, že on môže mať týchto 300 od štátu na hlavu, aj to dieťa 150, aj zadarmo zdravotníctvo, aj zadarmo vzdelanie, školstvo, aj opateru, keď bude dôchodca, aj cestovné po republike, čo sa týka do školy a do zamestnania, plus dôchodca, na základe toho, ako on pracuje a prináša niečo pre spoločnosť, môže mať všetky tie výhody, o ktorých som predtým rozprával. 0,5% bude ale platiť aj pre všetky banky a inštitúcie, ktoré doteraz neboli nejakým spôsobom postihnuté za prevody peňazí. Každá firma, ktorá tu bola privatizovaná, ostane štátna, musí prejsť auditom a potom budete vidieť, ako bude fungovať aj pracovná činnosť. Človek, keď začne chodiť s radosťou do zamestnania, bude mať za to slušný príjem. Toto je len ten, čo nemá základné vzdelanie. Keby ste si to porovnali s eurami, koľko má dneska na hodinu? Veď takýto človek, pokiaľ ja som počul v oblasti, kde my bývame v Trenčine, tam bolo nejako euro 60, neviem, či hrubo má pokladnička pri pokladni. A to tam ešte musí sedieť a odbiehávať nemôže hocikedy. Čašní si nejaký 2,60. Toto sú všetko malé položky. Tu sa hovorí o priemernom plate nejakých 816 eur. V skutočnosti sú žijú v oblasti Topolčian ľudia, ktorí majú 280 eur. Kde je ten rozdiel? Banky majú také obrovské prevody peňazí medzi sebou, že z toho nejde nič do štátnej kasy, to je všetko korporácia. Teraz, keď tie banky tu nabudú a budú chcieť odísť, nech sa páči, môžu, keď tu ostanú, s prevodom peňazí, ktoré robia, musí ísť 0,5% do štátnej kasy.
Z každého jedného prevodu pôjdu do štátnej kasy. Keď vám vyrátajú na konci roka a ukážu vám nejaký štátny rozpočet, tak všimnite si, koľko tam je a koľko som z toho nestratí. Toto je 5-členná rodina. Dve neplnoleté deti, jedno už 16-ročné, žena, ktorá nepracuje, manžel, ktorý chodí do práce. Ak ona sa postará o to, že dieťa začne chodiť do školy, bude samostatné a bude chcieť ísť do zamestnania, môže si vybrať zamestnania, je to habade a podľa vzdelania bude dostávať za 120 hodín práce tarifu, ktorú má. Ako náhle to je človek, ktorý skončil základnú školu, bude mať plus 1 rúb. Čiže bude mať na hodinu koľko? 6 rúbov. Vzdelanie si môže doplniť, hocikedy má to zadarmo. Umožňuje mu to systém. Keď bude mať už 6 rúbov na hodinu, koľko mu príbudne mesačné? Ten 1 rúb na hodinu je tých 120 hodín, 120 rúbov. Už nebude mať 600, bude mať 720. Keď to je človek, ktorý má strednú školu, plus 1, má 7 na hodinu. Vysokoškola plus 1. Vždycky je to odôvodnené podľa toho, čím väčšie vzdelanie, tým viac na hodinu. Ale keď bude mať požičku a vieme, že 40 hodín má dovolená čas, tak 40 krát jeho hodinová tarifa mu bude splácaná požička. Keď on bude mať na hodinu 5 rubov, 200 rubov pôjde na splátku. Ale má tam 0% úrok. Nemusí sa naháňať, dokedy to splatí. Pretože tu je základ, aby sa rodina udržávala, morálka vychovala, aby sa mal každý dobre. Vzdelanie, keď si dovrší a získa, bude mať viac, viac, viac. Takže každý má všetky výhody. Ceny a cenotvorba. Zoberte si, že budú ľudia, ktorí budú mať trvalé zamestnanie, budú to štátni zamestnanci, ale môžu to byť aj občania, ktorí budú chcieť podnikať. Podnikatelia dostanú takisto výmoženosti alebo výhody. Budú mať aj zastúpenie predsa. Cechy a podnikatelia. Takže keď chceš podnikať, sám presne vieš, koľko je investícia, koľko je príjem a výdaj, ale budeš musieť mať kontrolované podnikanie. Čo to znamená? Presne stanovené percentuálne, koľko je zo zisku na platy, ale platy máš už stanovené podľa vzdelanostnej úrovne. Čiže nemôžeš ti povedať zamestnancovi, že mu dáš menej, keď on bude mať strednú školu. Presne podľa toho, koľko mu náleží. Nemôžeš od neho chcete robiť 200 hodín, on môže robiť maximálne 120, a 40 má na čas, keď si sa nadrobí dovolenku, alebo keď bude mať požičku, aby mu bola preplácaná. Keď bude manželka, môže mať dve splátky na požičku. Rýchlejšie splátky. Ako to bude ešte ďalej fungovať? Zamestnávateľ nepotrebuje žiadne DPH-čky ani hladiny. Preto bude mať väčší príjem, aj zisk, a vie, že keď na výplaty ide toľkoto, musí mať stanovené, koľko ide na odmeny manažmentu a koľko je jeho odmena. On má takisto nárok na nepodmenený príjem, aj podľa svojej tarify vedomostnej. Keď bude podnikateľ, ktorý bude šikovný, že dokáže veľa pre spoločnosť vytvoriť a dokáže aj väčší zisk si uchovať, jeho výplata sa skladá z toho, že koľko má vzdelanostnú tarifu plus od štátu, čo dostane, ale má stanovené presne percento, ktoré na mimoriadne odmeny. A tie môže dať naviac aj zamestnávateľovi, zamestnancovi. Čiže ako to funguje? Existuje niečo ako zamestnanecký dlhopis, že keď môže mať podiel na zisku firmy, je to ako keby ste vytvárali nejakú rezervu tomu svojmu zamestnávateľovi. Zamestnancovi sa mal lepšie. Ale zoberte si, treba budovať firmu a rozvíjať, aby si mohol prijať viacej zamestnancov, aby si mohol nakúpiť modernejšie stroje, modernejšie balenie a technológie. A teraz predstav si, že nepomenený príjem môže mať o budúci rok väčší. Ale toto platí pre každého dospelého občana v krajine. Odkiaľ sa tam naberí. Tak ako všetci zamestnaní aj podnikatelia budú hospodáriť, prinesú niečo užitočné pre celú krajinu, tak ty, keď napríklad zvýšiš ten nepodmienený príjem
o jeden alebo o dva ruby, tak bude mať mesačné, nie 300, ale 302. Každý mesiac by mal 302. Ako náhle sa ale dopracuješ v tej hodnote, že by mal mať mesačné ten zamestnávateľ, dajme zamestnanec viac ako 9 rubov, čiže to je tá maximálna tarifa, ktorá vychádza podľa tej vzdelanostnej normy, tak už môžeš uzákoniť, že na čo by mal chodiť človek do práce na 120 hodín, keď už môže chodiť na 119. Čím menej času v práci strávi, tým sa môže viac venovať rodine. Takže aj nepovedený príjem nemôže do nekonečna vstúpať, len na určitú úroveň, lebo to by musela byť už zázračná spoločnosť, aby ľudia do práce nechodili, lebo to by im chýbalo. Chápete? Napríklad sa stanoví, že môže byť maximálne 700 rubov, ale to môže byť aj 10-15 rokov, kým mesačne bude mať každý 700 rubov. Ale to sa môže potom stať, že by bolo len 60 hodín povinné chodiť do práce, keď nebude chodiť, musí vyžiť z toho, čo má, ale musia to byť technológie, ktoré dokážu nahradiť ľudskú prácu. Tým, že budú stroje robiť, musia byť odborníci, ktorí ich dokážu riadiť, a to, čo sa vyrobí, musí byť dostatok všetkého pre každého občana v krajine. Lebo väčšinou sú také otázky, že a čo budeme vyvážať? My nepotrebujeme vyvážať. My musíme prvorade mať dostatok pre seba. A kto chce, nech si príde k nám čo? Kúpiť. Ale keďže budeme mať takú menu, ako nikde inde nepoznajú, nebude to problém. Ale funguje to takto. Predstavte si, že ruby nepoznajú v žiadnej krajine, lebo to bude meno len na Slovensku. Keď sem príde, dajme tomu, Angličan, jak ma tačku, tak v bankách sú tie rôzne meny zahraničné, ktoré majú medzi sebou kurz. Tak my mu to, buďme takou formou tie peniaze meniť, lebo on keď sem príde, on musí doniesť do našej banky, lebo zatiaľ my ešte banku nemáme, tá patrí Európskej centrálnej banke. Ale keď má národná banka, bude patriť naspäť tomuto národu, tak Angličan si musí peniaze vymeniť, ktoré donesie sem a dostane za to platobnú kartu. Ale my mu dáme za tých jeho 1000 libier 10 násobok rubov. Ale keď sem príde napríklad Maďar, ktorý bude mať treba z forinty, tak my mu nedáme to, ako tomu Belgičanovi alebo Angličanovi, my mu dáme ten pomer, ktorý je tej meny, ktorá existuje vonku voči tomu, voči tej mene zahraničnej, aby dostal presne to isté, ako dostal on. Akorát, že to bude vidieť všetko. Dostane platobnú kartu. A on s tou kartou, keď nakupuje u nás, tak z každého jedného obratu, z každej tej transakcie, z toho prevodu, ktorá z tej karty uteká, ide 0,5% do štátu a každý občan, či má firmu, alebo má nejakú živnosť, dostáva zaplatené za svoje služby. Pôjde do kúpeľov, treba do Piešťan, zaplatí si tam ubytovanie, bude tam cena, odpočet sa mu to z karty, on sa tam bude užívať, bude ubytovaný, ale 0,5% ide do štátnej kasy. A ten, čo prevádzkuje tie kúpele alebo ten obchod, čo mu predal suroviny, bude mať za to obrat, tržbu. Keď sa vráti domov, povie, že tí Slováci sú blbí, však oni mi dali 10 násobok. Prídu sem ostatní a nehajú tú svoju menu v našej banke. A my mu dáme za to ruby. A chodí a kupuje. Neviem, či to poznáte, ale toto je napríklad výrobca, ktorý niečo vyrobí, a keďže elektronickou formou sa prevedú peniaze, tak ten, čo od neho kupuje, mu platí elektronickou formou, tak si kúpi tovar, tovar dá na spracovanie a potom ho predá. A tento kolobek peňazí funguje, každý má všetko a do všetkého z toho prevodu je 0,5% do štátnej kasy. Ale ako to je? Keď platí 1000, tak nie že z tej tisícky mi 0,5% odrátajú, ale z toho účtu, odkiaľ to odchádza, mi 0,5% odrátajú. Lebo keby som ja kupoval tu na odmenaná niečo na tisícku, tak on potrebuje dostať odom na tisícku. Ale keďže to išlo prevodom, tak z tej banky, kde mám tú kartu, mi to 0,5% strhnú do štátneho rozpočtu, do tej štátnej kasy, odkiaľ potom celá tá spoločnosť profituje na tých výhodách.
Keď sem príde koľkokoľvek zahraničných turistov, nehávajú tú vlastnú menu. Keď naši potrebujú vycestovať von, tak sa opýtam, je morálne, keď budujem krajinu, aby som hneď prvý rok cestoval do zahraničia? Však sa chcem mať dobre. Vydržte rok a stavajte spoločnosť vlastnú. Starajte sa o svoje príbytky, o svoje živnosti, o svoju rodinu. A keď budete chcieť vycestovať, presne táto mena, ktorá prišla do tej kasy, sa vám tým istým pomerom spätne vymení, aby ste v tej krajine mohli tú menu naspäť vrátiť, lebo im tam bude v tom obehu chýbať. Máme dve možnosti. Buď sa hneď celé Slovensko bude hrnúť do zahraničia, aby naspäť vymenilo ruby za tú libru a mohlo také niečo kúpiť, alebo z týchto peňazí nakúpime to, čo v tejto krajine nedokážeme vyrobiť a čo nám tu bude chýbať. My tu môžeme mať stroje, ktoré nechodia na benzín aj na naftu, môžeme tu mať technológie, ktoré nahradia baníka, ale môžeme mať stroje, ktoré nemusia ťažiť ani uhlie. Môžeme ťažiť nejakú ľudu, ktorá bude vyrábať niečo, čo potrebujeme, aby sme stavali vlastné technológie. Technológia nahradia ľudskú prácu, viacej vyrobí, občania budú mať z toho väčší profit a krajina bude rásť. Je to jasné? Keď napríklad budeme chcieť, aby baníci niečo ťažili, potrebuje vzdelaného človeka, ktorý bude sedieť v nejakej kabinke a vo zemi sa bude vŕtať nejaký bager, ktorý je robot a tento bude ťažiť. Keď my zasype robot, opravíme, vytiahneme alebo dáme nový, ale sú technológie, ktoré stavajú za sebou tunely a idú a rýpu a vŕtajú. Sú stroje, ktoré chodia a keby niečo prebehne cez cestu, tak sa zastavia. Potrebujem rýchlo vlak, ktorý beha po vrchu, keď môže byť pod zemou. Potrebujem elektrické káble, čo mi tu trčia na roli, na poliach alebo niekde nad dvorom, keď to môže byť všetko iným spôsobom postavené. Potrebujeme tu billboardy, keď to všetko môžu ľudia, ktorí majú vzdelanie, si zarobiť, že to budú odpracovať, likvidovať, odnášať. Staré ošarpané budovy opravovať, staré nefunkčné závody, ktoré tu nechali vytunelovať a zhniť, rozobrať. Tam, kde sa nedá pestovať, tá sa bude stavať, lebo technológie to umožňujú. A tam, kde sa dá pestovať, tá sa bude pestovať. Lebo potrebujeme vlastne zdravé potraviny, aby sme tu nemali žiadne choroby, lebo neexistuje choroba, ktorá sa dá vyliečiť. Preto vznikajú rôzne vojny kvôli územiam a kvôli pitnej vode. Preto špekulujú nad tým, aký vírus vyrobiť, aby niekoho zahubili, lebo už sú také technológie a také vymoženosti, že neexistuje choroba, ktorá sa nedá liečiť. Všetky sa nedá liečiť. Prečo sa vo Fínsku kvôli tomu stretáva kongres lekárov a vedcov? Už to vedia dávno, od 50 rokov. Rakovina sa dá liečiť. Všetko sa dá odstrániť, ale musí sa chcieť. A kto tu na to teraz chcel? Nikto. Ale vám postrkovali hlúposti. Takže my musíme mať zdravé potraviny, zdravých jedincov, domobranu, toľko vymožeností, aby človek vedel, čo to život na úroveň, aby si to nikdy nechcel zobrať to, čo mu dáme. A dáme mu len to, čo on sám chce. Čím viac budú ľudia chcieť, tým viac im môžeme dať. To sú není sluby, to sú podmienky, ktoré si ľudia kladú. Lebo základ je, že všeobecná voľa občana musí byť plnená. Takže títo ľudia, ktorí tu na získajú ten mandát, lebo im dal niekto hlas, tých 86 ľudí si potom medzi sebou zvolí 10 ministrov alebo jedného zástupcu štátu a 9 ministrov. Už tam sa musia dohodnúť. Ale nad nimi bude ešte niekto. Kontrolný orgán, občiansky tribunál, ktorý bude mať dve odvetvia. Jeden výbor občianskeho tribunálu, to sú občania, ktorí budú volení z týchto dohodných radov, náhodným výberom, a potom tam bude mať predstavenstvo. To sú všetci títo, ktorí sa ocitnú v tých funkciách a v tom období, kto kým tam môže byť, budú potom za odmenu posielaní do toho predstavenstva, pretože v predstavenstve je to niečo ako odmena za to, že slúžil občanovi a nebol potrestaný. Ako by to mohlo byť? Keď si predstavíte, že
Dneska je niekto ministrom alebo predsedom, alebo je tu prezident. On keď tú funkciu svoju skončí, tak má aké vymoženosti ako prezident. Ale čo robí pre krajinu? Áno? Keď bude morálna, trestoprávna a majetkoprávna zodpovednosť, on tam nemôže byť celý život, lebo tu nás sa menia gény. Takže on môže tam byť len dovtedy, kým bude robiť blbosť a niekto tam nevyšupne, alebo keď ho ľudia opätovne tam dosadia, tak tam môže byť len nejaké obdobie a potom ho vymení ďalší, ktorý už zase sa niečo inšie naučil a zase má nové nápady a zase tá národnosť, ktorá tu vzniká, tí ľudí, tá skupina, ktorá medzi tým si doplňa vzdelanie a prichádza na niečo, čo ešte lepšie môže v tejto republike pomôcť. Takže preto sa tam musí byť obmena a ten, čo sa tam udrží celé to svoje obdobie a nebude zlý, ale bude ten dobrý, čo majú ľudia radi, pôjde do predstavenstva občianskeho tribunálu, kde mu bude platiť sa renta 1000 rublov ročne. Lebo tieto ostatné výhody, ako jeho príjem, ostanú, aj všetky tie benefity, ktoré mu spoločnosť dá, keď bude mať starobu a opatrenú. Nikto si nemusí šporiť peniaze, ako bolo doteraz, na zadné kolečka, alebo odkladať, že sa chce mať v budúcnosti dobre, lebo keď neminieš to, čo ti štát dáva, ostáva ti to na účte. Ale my nepotrebujeme, aby si si ty šporil a odkladal. Užívaj si, však máš konečne možnosť sa mať dobre. Keď chceš cestovať, cestuj. Po republike máš zadarmo. Čím si starší, máš väčšie výhody. Spoločnosť nezabudne na tých, čo niečo vytvorili. Keď už budeš hore a budeš si myslieť, že už môžem, už som tam, nie. Tu nás. Napravo budú 4 najdôležitejšie nadústavné zákony. Nech sa akokoľvek bude spoločenské zradenie meniť, nikdy sa tie zákony 4 nesmejú obmeniť. Prvý z tých zákonov hovorí, moc patrí do rúk občanom, aby vždycky toto, čo tu je, platilo. Služba vzájomná jeden druhému. Druhý ten zákon hovorí, všetko, čo je na tomto území štátu, je občanom. Voda, pôda, nerastné zviloviny. Nesmie sa s tým kupčiť, musí to byť naše. Myslím tým pitnú vodu, myslím tým pôdu a myslím tým kúpele a tak, pretože rudu musíme ťažiť do obchodu, aby zase niekto neprekrúcal, čo som povedal. Ale príde niečo a to sa volá zbavenie majetkového práva, vlastníckého práva na pôdu. Tá bude patriť všetkým, nie len mne. Takže to, čo máš ty, tvoj pozemok, kde ti stojí dom, nejaké to poličko, čo chceš, bude mať v užívacom práve. Dedičné znamená to, že keď nebudeš sa starať o tú pôdu a o nechám to schátrať, odobere sa ti to a dostane to ten, čo to potrebuje. Ty nepotrebuješ byť vlastníkom niečoho, čo ti chátra, o to neobospodaruješ, alebo sa o to nestaráš. Takže každý bude mať pôdu len vo vlastníctve, ktoré je dedičné. Ale nepotrebuješ, pokiaľ nepodnikáš, mať obrovské úseky. Každý môže mať záhradku, dom. Padalákové typy ako mrakodrapy. Kto postavil Ameriku? Slováci. No, Slováci. A myslíte si, že by Slováci nevedeli postaviť mrakodrapy na Slovensku? Však zachráňa pitnú vodu Amerike. Tektonické činnosti dosiek sa nebudú v Amerike strácať, ale ona im tam ostane. Mrakodrapy dokážu fungovať na takom princípe, ako máte postavený kilometrový hotel v Dubaji. Zvodová technológia, ktorá drží výkyvy budovy, aby ju vietor nezhodil. Slnečné žiarenie, ktoré sa opiera do budovy, energia, všetko je z toho snímané. A funguje to. Dubaj bol postavený za 15 rokov na takom princípe, že z tej holej pláne, ktorá tam bola, dneska je to najmodernejšie miesto na svete. Toto všetko môže byť aj tu. Veď my tu máme kapacity mozgov, ktorí unikli z tohoto štátu preč, lebo tu boli zlé situácie pre nich. Ale tí občania majú zastúpenie. On keď zistí, že v tejto krajine začalo niečo fungovať, on sa sem vráti. On bude užitočnejší ako tam. Každý jeden tu má možnosť uplatniť to, čo vie. A keď sem príde, bude si to chrániť. Nevzdá sa toho. Keď tu bude krátka pracovná doba, veľké životné prostredie, ľudia budú mať to, čo potrebujú. Kto sa toho vzdá?
len blbec. Takže nie je tu politika v móde, ale vedomia občana. Každý jeden, ktorý niečo v hlave má, môže prispieť do vienka a bude to tu rásť. A nikto sa toho nezdá, lebo ten strom, keď bude nahnitý alebo starý, musí mať nejaký nový výhonok, ktorý ho potom nahradí. A to bude tá nová generácia, ktorá tu vyrastie a bude pyšná na svojich predkov. Lebo táto momentálne, že tu vyrastá, tak sa môže z toho hrať tak pobriť. Teraz vám ukážem jednu maketu. Táto maketa naznačuje, že boj so systémom na všetky likviduje. Od táto by sa to mohlo všetko odraziť, lebo každý jeden, kto príde domov s krčmi, lebo na Slovensku majú hlavne na východe sa chváli s tým, že koľko východňarej pijú, každý, kto príde domov, tak nadáva na systém. Toto nefunguje, hej, to nefunguje. Ale každý hovorí, že štát nájde. Štát nie je len ten, komu ste dali voľbách hlas, aby vás zastupoval, štát ste vy. Odtáto sa odrazíme. Tuna sú nejaké body, ktoré nás spájajú. Povedal som, práca, vzťahy, príjem. To je život na úroveň. To je ten spoločný cieľ. Musíme si tvoriť nové ciele, aby tá spoločnosť mohla fungovať. Niečo som vám tu nadrazil a postupne vytvoríme spoločnosť a budúcnosť a vidíte, cnosť. Každý jeden musí dnes zodpovednosť za to, čo v tejto krajine získa a čo tu chce mať. Preto nehovorím o sluboch, ale o potrebách. Všetko, čo potrebujete, píšte, hláskujte, diktujte, alebo čo hovorte niekde. Ale každý vás musí vedieť. V Čechách to pochopili, lebo dneska som mal byť v Hradci Králové kvôli tomu, že v Čechách sa celá republika zlúčila do určitých skupín a všetci majú konferenciu, už tuším tretiu o tom, čo v tej krajine chcú dosiahnuť, čo chcú mať a chcú vytvoriť vlastnú vládu. Majú na to nárok. Preto je tam tiež občiansky tribunál, ktorý vznikol vlastne na základe toho, že vedeli, že ako to máme na Slovensku vypracovať. Keď toto občan pochopí, znamená to, keď je niekde nejaká skupina ľudí a zvolia si jedného človeka, ktorý ich zastupuje, aby všetci naraz nerozprávali, je to priama voľba. Vybrali si ho, lebo mu dôverujú. To znamená, je to systém priamej demokracie, je to tá cesta k nej. Toto nebude zohrávať. Ale predstavte si, že ako fungujú odbory. Sú tu odbory, ale sú len na oko. Nemajú žiaden hlas, žiaden význam. Pretože existujú rôzne zákony, ktoré hlavne v pracovných vzťahoch fungujú, že keď sa odbory nevyjadria, tak sa to berie, ako keby sa vyjadrili. Takže nemajú vlastne žiadnu pravomoc. Sú to len preto, aby tu na systém vytvoril dojem, že tu je nejaká demokracia. Máme tu s prepáčením hovno, a nie demokraciu. Okolo demokracie to ešte nechodilo. Takže keď to pochopíte, tak by ste mali všetky svoje požiadavky písať, hromadiť a trvať na nich, že ich chcete. A nie prosiť o ne. Je to vaša krajina, tak sa o to postarajte. Ako to funguje? Spomenul som tu základne povedaný príjem, a niektorí ľudia tomu neveria, lebo si myslia, že nikto nebude musieť robiť a že prepáčení bojení cigáni budú mať z toho len výhody. Pokiaľ rozmýšľate, tak som tu hovoril niečo o materskej dovolenke. Keď chcete slušnou formou povedať regulácia pôrodnosti, znamená to, že štát nepotrebuje, aby sa tu rodili jednotlivci alebo toľko detí, aby ste žili z nejakých sociálnych dávok, lebo na to vás systém donútil tým, že ste boli klamaní. Keby si boli cigáni remeselníci, chodili po dedinách, opravovali, čo sa dalo, alebo hrali, sú veľmi dobrí muzikanti, každý sa môže nejakým spôsobom živiť, takisto tak existujú tie možnosti, to je živnosti alebo tvrdé práce, ale verím tomu, že keď ten nový systém naskočí, tak tí, čo ste na nich plúvali, to budú tí, čo tú spoločnosť začnú okamžite budovať. Lebo z toho mála, čo nemali, alebo z toho nič, dokážu mať hneď niečo, čo budú chcieť. Takže každý si môže postaviť, keď chce svoj dom, každý sa môže starať o to, čo chce, každý môže mať, čo chce, ale musí to chcieť. Nie je to o to, že mu to niekto dá. Každý to môže mať. Mladý človek, keď tu na dneska študuje, tak on chce mať svoj dom, svoju rodinu, chce mať auto.
Všetko, čo chce, môže mať, ale musí preto niečo urobiť. Nemôže len prísť a povedať, daj mi to, umy to, dajte mi to, alebo vybýval som si dom. Systém je na vine, to je tá príčina a nie to, že on to nechce. Takže keď napríklad mladý človek doštuduje, má možnosť vybrať si remeslo, alebo študuje, aby niečo riadil, aby bol s tým manažerom nejaký riaditeľ. Svoje vedomosti uplatní na to, aby mohol pomáhať a niečo zdokonalovať. Keď vytvorí nejakú spoločnosť, alebo vytvorí nejakú fabriku, nejaký závod, tak tam prichádza s myšlienkami, ktoré pomáhajú ľuďom ušetriť prácu a zvyšujú životnú úroveň. A z toho prevodu tých peňazí ide všetko do štátnej kasy. A z tej štátnej kasy sa tie peniaze potom rozdeľujú podľa toho, ako sa to gazduje, ako nepomerný príjem. Keď si to nevie človek bežne predstaviť, tak to aspoň stručne naznačí. Úvery fungujú takým spôsobom, lebo je to podobné, že banka vám požičia peniaze, ktoré v skutočnosti nemá. Pretože potrebuje úroky. A vaša práca, ktorá vytvorí niečo pre spoločnosť, nie je dostatočne zaplatená, lebo sú tu dane. Keď sa dane zrušia a bude len jedna z toho prevodu, tak všetko, čo ten človek má, si môže dovoliť kúpiť a môže získať a z toho prevodu budú peniaze. Odstráni sa časť korupcie, pretože ja keď tebe chcem dať úplatok a nebudem mať menu, iba elektronickú kartu, musím ti ten úplatek poslať súčtu na účet. A už tak kontrolujem. Lebo už si mi poslal nejaké peniaze a podľa toho, za čo, už bude niekde vidieť na tvojej činnosti. Čiže si strážený. Keď bude chcieť narkoman na ulici si kúpiť drogu, štát sa postará o to, že ho vylieči. Lebo platobnou kartou si nekúpi to, čo je na černom trhu. Keď budeme chcieť vyradiť narkomanov, stačí zlegalizovať drogu a oni zmiznú z ulic. Všetko sa dá iba vtedy, keď sa chce. Takže ty si mal nejakú konkrétnu otázku, opýtaj sa. Čo bude s tými rôznymi hypotékami a... Tak, každý jeden občan, pokiaľ je ťažšie chápať to, že podvodným spôsobom sme získali slovenské a české občianstvo, musí, aj keď nechcem ho nútiť, pochopiť jednu vec, že keď niečo neexistuje, tak nemôže niečo robiť. Takže keď ja ako občan ČSFR mám doklad, že som Slovenská republika, neexistujem, lebo to bol podvodný doklad, ktorý mi vnútil systém, tak všetko, čo som vykonal, neplatí. Ale keď ja som zobral hypotéku a postavil som sa to domu a mám dlh voči nejaké banke, to nie je moja chyba. To je chyba tých, čo nás sklamali. Takže ja som na to získal. Mám ten dom. Ale ak ja som bol ten občan, ktorý si niečo sprivatizoval, to, čo som získal, som mal zhodnotiť, aby to prinášalo úžitok ďalším a ja som to nemal schátrať. A časť tých peňazí, všetkých, čo som získal, som sa obohatil iba ja a na ostatných som kašľal, bude mi to odobraté, lebo som urobil vedomý podvod. Ale sú tu aj takí, ktorí si museli z banky požičať, aby mohli firmu riadiť a budovať, ale štát mu hádzal pole na podnohy. Štát myslí ten systém, lebo štát sme všetci. A ten musí byť pri audite zvýhodnený. Klamal tento systém preto, aby nemusel vyhodiť zamestnancov. Obohacoval sa na úkor zamestnancov? Toto je ten audit, keď sa musí pozerať na to, že kto ako robil a či mu by ho bolo umožnené. Nepomenený príjem funguje jednoducho. Všetci sa podielajú na to, že niečo vytvoria a prichádzajú hodnoty do systému. Tu môžem nul, koľko chcem napísať, všetky tie nuly sa premenia na niečo hmotné. Keď budem chcieť napríklad túto spoločnosť od základu vybudovať a prejdem na tú elektronickú menu, všetko to, čo bolo rozkradnuté, bude patrieť naspäť štátu. Veľce známy výraz.
1000 miliard bolo rozkradnutých za 25-ročné obdobie. Denne na každého občana v tejto krajine odchádza 20 eur preč a nic z toho nemáte. Je to korporácia, pretože tým, že vznikli dva falošné štáty, je to podvod, ktorý odchádza úplne do iných rúk. A preto by ste to mohli mať vy. Za 20 eur, kebyže máš na deň, tak si žiješ kráľovsky. Ale čo máš tu na? Len exekúcie. Exekútori zmiznú, ale budú. Ale budú mať úplne ľahšie uplatnenie, ako to, čo tu je doteraz. Kebyže nakreslím hociaké číslo, toto je 10 miliard, áno? 1000 miliard, to je to, čo nám rozkladli. A chcem to rozdeliť na 5-ročné obdobie, aby som to získal naspäť a urobím to, že to je minusová položka. Ako z toho urobím zisk pre krajinu? Keď bude vždycky polprecent na daň len z toho, že sa budú prevádzať peniaze, tak ak bol ten kolobek tých peniazí naznačený, že odkákam cirkujú, fabrika si bere úver. Z úveru, ktorý má 0%, niekomu predá niečo, alebo niečo musí vybudovať. Áno? Postavím fabriku, idem kúpiť tehly. Tehly kúpim elektronicky. Z tehla postavím obrovskú budovu. Tá už má svoju hodnotu, lebo z toho nič, z tej nuly som vytvoril majetok. Ale tá fabrika bude dávať pracovné príležitosti ostatným ľuďom, ktorí tam budú niečo vyrábať. A to, čo vyrába, si zase kupujú odtiaľ veľkoobchodní alebo inakšie firmy, lebo to potrebujú, s číslami pracujú. Čiže za číslo si kúpim všetko. Výplata, ktorá príde na účet zamestnancovi, je aká? Číslo na účet. Je to prevod. Bucho z účtu, prevod do štátnej kasy. Čím viac tá firma bude mať, tým viac bude mať tie percenta určené na tie odmeny a pre seba. Ale to percento musí byť presne určené. Keď on tam bude obrovský zisk mať, tak vytvoril pre tento štát, pre tých občanov niečo viac, takže je to ako keby si bol ty, akcionár alebo podielník na tom, ako ostatní pracujú. Čiže máš dividendu. A z tej dividendy celý ten nepomerný príjem hromadí a máš vždycky viac podľa toho, že kto v tejto krajine chce pomáhať. Keď ty chceš mať čo najväčšie toho 1%, ktoré máš určené na tú svoju vlastnú odmenu a budeš tak šikovný, že budeš vyrábať a budeš mať obraty, lebo zhranejšia sa budú chodiť si kupovať. Naši to potrebujú. A každý má dostatok, nikdy sa nestane, že by si mal nadmieru niečoho vyrobeného, čo nezužitkuješ. A novými myšlienkami zase aj človek prídeš. Tak celé tieto obraty a ten proces, ktorý je, tak z toho sa vždy hromadí niečo do tej štátnej kasy a čím je to položka väčšia, tým sa presadá počet dospelých osôb oddeluje, ale je tam už len koľko ide tam, koľko tam. Lebo musí mať na zdravotníctvo, na školstvo, na technológie, na rôzne nevymoženosti pre dôchodcov. Ty musí byť najviac ušetrený, lebo ty už tomu systému niečo dali. Takže príklad, toto sa rozdelí na 5-ročné obdobie a presne mám stanovenie, že koľko ľudí je v tom pracovnom procese v tom roku, podľa tých tarif, aké majú, budú zvlášť peniaze vymedzené pri tom úvere, lebo dneska, keď napríklad dostane niekto úver, tak ty rátajú len úroky. Ale nerátajú, že ty musíš napríklad kúpiť pozemok. Ale pozemok kúpovať nemusíš. Máš čo? Budeš mať v tom predajni. Potom potrebuješ postaviť niečo. Tam musí mať pracovníkov, ktorí na to dostanú zaplatené. Teraz kým to postavíš a dokázaš niečo vyrábať, nemôžeš predsa niečo začať splácať. Takže si dohodneš, že za 5 rokov postavím fabriku, ktorá začne niečo vyrábať a zamestná ľudí. Potom budem splácať dohodnuté obdobie, lebo ako firma, keď chcem, tak mám s bankou dohodnuté, že je budem splácať na takom 20 rokov po takéto čiastke mesačne. Ale ak ja postavím tú fabriku o rok skôr ako za 5 rokov, lebo som sa dohodol, že za 5 rokov bude hotová, 20% je jeden rok z toho 5-ročného obdobia. Bude mi 20% odpustené, je to dobrá motivácia. Lebo už ten úver, ktorý som sa teba zobral, už bude o 20% menší, lebo skôr zamestná ľudí, aby niečo vytvárali, nejaké hodnoty a prinášali tým prevodom tých peňazí
chytrejšie osoba z trochy. Keď si vymyslím minusovú položku, aby sa z nej stala nula, tá nula sa robí prevodom. Z každého prevodu ide 0,5% sem a to sú už plusové čísla. A kým sa z tohoto stane nula, koľko sa musí urobiť na tom prevode? Tá miliarda, tých 1000 miliard. Ale ja potrebujem mať plusy. Z čoho budú tie plusy? Nie, tie plusy získavame práve z toho, že z tej nuly postavím fabriku, a to je majetok. Ale keď potrebujem aj hotovosť, z čoho bude tá hotovosť? Tým, že sem prídu krajiny, ktoré našu menu nepoznajú, a keď tu chcú niečo kupovať, musia to robiť v tej svojej mene. Ale kupujú to platobnou kartou, elektronickou formou. Takže keď napríklad príde sem Angličan a bude chcieť ísť priamo našemu obchodníkovi platiť mu librami, lebo aj to sa môže stať, že budú vznikať podvodníci, ale on pôjde von a ja sa opýtam, a čo si tu žil celú dobu, keď si si nevymenil peniaze? Alebo za čo ty cestuješ von, keď si si nevymenil peniaze? Lebo tu bude kontrola. Však tu boli colníci. Keď existujú colné správy, prečo to môžu byť zase colníci? Každý bude kontrolovaný, lebo ináč sa morálka nedá napraviť, len kontrolou. Je tak? Takže keď ty budeš mať pekáreň a budeš vyrábať chleba, ktorý bude stávať tomu 5 rubov, lebo presne vieš, koľko máš náklady a budeš platiť zamestnancov podľa toho, ako majú vzdelanostnú úroveň a on si zvýši vzdelanie, tak mu musíš pridať. Ak budeš prosperovať, lebo máš obraty, môžeš mu dať ešte niečo naviac, lebo si svojho zamestnanca vážiš. On bude chodiť s radosťou do zamestnania, nemusí tam tráviť toľko času, lebo bude viac pracovných činností. Keď tam bude 6 hodín a ty budeš tedy non-stop, vymeníš nie jedného, ale 4 za jeden deň. Každý 6 hodín, jeden. Všetci budú mať prácu, každý do sebe môže sa vzdelať. Každý robí obraty. S obratov sú prevody, s prevodom idú do štátnej kasy. A z valút, ktoré sem prichádzajú z inej krajiny, kupujeme to, čo nemáme. Kto chce, buď nech to kopíruje, má to aj on, ale keď chce peniaze naspäť, ktoré v našej krajine nechajú, musia súhlasiť, aby naši ľudia mohli chodiť tam. Abo musia s nami obchodovať. Čiže my ich nevyradíme. My podržíme Európsku úniu, ale ako konfederácia krajín, ktorá vzájomne môže obchodovať a dopĺňať sa, lebo keď im bude niečo chýbať, pôjdu si ten kúpiť a keď ten kapitál chce ju naspäť, musia dovoliť, aby my sme chodili tam. Je to normálne? Keď napríklad som tu počul, on sem príde z Anglicka a u nás bude stať 5 rubov tej chleba, takže on si napríklad na tú svoju libru môže kúpiť, dajme tomu 5 chlebov, áno? Ale keď u nich tá mena padne, treba, že už on si doma nemôže kúpiť 5 chlebov, ale iba jeden, lebo tam majú dražobu, tak prečo by naši ľudia mali ísť tam, keď tam je draho, keď môžu ísť inde, kde je lacnejšie? Napríklad, prečo nechodia Slováci do slovenských kúpeľov, ale radšej idú k moru? Lebo pre Slováka sú naše kúpele tak drahé, že mu lacnejšie vyjde ísť do Chorvátska na dvoriku. O tom toto je. A keď to bude konkurencia, že medzi sebou budú súperiť firmy, ktoré budú chcieť byť súkromné, a firmy, ktoré sú štátne, platovo sú na tom všetci rovnako a obraty si zabezpečia práve tým, že budú navzájom konkurenčne súperiť. A keď chcem ja vyrobiť niečo kvalitnejšie a ponúknuť to tomu človeku, aby si to odo mňa kúpil, musím sa postarať, aby chodil moje zamestnanie s radosťou do práce, tak mu zabezpečím z toho zisku, čo má tá moja firma, takú technológiu, aby on mohol vyrábať kvalitnejšie výrobky za menší pracovný čas. Pretože namiesto toho radšej príjmem viac ľudí a budú sa striedať. Viac pracovných činností. Všetko sa tu dá naprogramovať, na všetko tu máme odborníkov. Ja nemôžem z každej oblasti niečo vedieť, ale viem, že keď niekto bude dobre riadiť, tak si toho odborníka zoberie. A zaplatiť ho nemusí podľa toho, ako on chce. Ale vie, že tam je stanovený nejaký platový limit,
podľa vzdelania, dostane za to peniaze, štát mu dáva peniaze, ale ešte ja mu môžem dať ako firma, ktorá z toho zisku má presne určené percento na mimoriadnu odmenu. Všetko sa dá, keď sa chce. Je tu ešte nejaká otázka? Zdravotníctvo. Koľko žien muselo odísť z tejto krajiny do zahraničia opatrovať iných detkov a babky v iných krajinách, lebo nedostali zaplatené u nás za svoje vzdelanie alebo prácu, ktorú vykonávali. Zdravotné sestry, ľudia, ktorí si robili kurzy, aby mohli zarobiť zahraničí. Títo všetci sa tu zdravotnou vrátia. Budú tu cítiť lepšie podmienky a lepšiu životnú úroveň ako mali tam. Takže budú mať automaticky zamestnanie. Je tu veľa dôchodcov a starí ľudí, ktorí tu opatrenie potrebujú, takže keď chce robiť tento spôsob obživy, môže, lebo bude mať nepodmienený príjem a podľa vzdelania bude mať za to odmenu. A nemusí tam robiť 24 hodín v kuse a starať sa o starého detka, ale 4 budú sa o jedného starať a postať do ústavu, kde sa o jedného bude celý tým starať. To budú štátni zamestnanci. Keď sa tie súkromné sanatória, môžu si ich postaviť. Budú mať podmienky, že si získajú úver, postavia a môžu sami podnikať a môžu sa starať o týchto ľudí. Potom to máme dôchodcov. Dôchodcovia sa boja, čo s ich majetkami, čo s ich úsporami, s peniazmi. Všetko, čo doteraz dôchodca si potreboval na to našporiť, bude mať od štátu. Dostane cestovanie, zdravotníctvo, opateru, ošetrenie, právnika, ktorý sa bude starať o úkony, keď má príbuzných. Príbuzní si môžu zobrať pohničku, aby opravili svojmu otcovi strechu. Všetko sa dá, keď sa chce. Každý jeden autodopravcovia začali podnikať, ale podľa sa im házali pod nohy. Môžu platiť naspäť do štátnych podnikov a môžu svoje remeslo vykonávať, alebo keď chcú podnikať, budú mať len jednu daň z prevodu. Sám bude vedieť, že keď si peniaze požičia, ako gazduje. Keď bude gazdovať tak, že si vie vypočítať, že ja budem odtiaľ to pojediť, alebo si to aj pre túto firmu, lebo ona to potrebuje, firma mi ako podnikateľovi zaplatí. Koľko si poviem, lebo ja viem presne, koľko mám stoja gumy, ale keďže už nemám cestu dať na takéto hovadiny, zas viem presne, koľko je príjem a výdaje a koľko môže dať do rodiny. Toto všetko funguje presne podľa určitých kritérií. Percenta na odmeny, percenta na techniku, percenta na ošetrenie auta, keď potrebujem pohonné hmoty. Ale sú tu nové technológie. On keď chce, on si môže zabezpečiť kamión, ktorý už nebude potrebovať ani naftu, ani benzín. Môže mať úplne inakší pohon, bude ekologický a tým pádom ho budú častejšie potrebovať v oblastiach, kde sa nebude rýchlať príroda. My postupne vymeníme všetky tieto autá, ktoré sú staré, za nové. Našu krajinu nepotrebujeme znečisťovať. Cesty? Existuje niekoľko druhov asfaltov. Prečo sa používa len tie, čo sa rozbije za pol roka? Lebo sa tu umelo držia pracovné možnosti, aby jeden profitoval na predaji asfaltu, a druhý, aby mal činnosť a robotu. V januári oprávim, auguste sa mi to rozsype a na zimu chodím po hrboloch. Ale hlavná je, že sa platia dane. Áno? Keď sa všetko vyšrotuje a postavia sa také komunikácie, čo vydržia, lebo budú s kvalitným materiálom, a ešte také, čo budú priepustné, že voda, ktorá padne na tom území, sa tam vstreba a na tom istom území sa odpalí, kolobeň prírody bude presne tak, ako býval zvykom. Jar, leto, jeseň, zima. A nejak sme v decembri čakali, keď napadne sneh, alebo nám napadne v nejakom období, keď to nečakáme. Toto všetko je o tom, aké máme komunikácie. Dlažby a námestia. Zelen, stromy, likvidácia stromov. Načo? Keď existuje technická konope, čo 4 metra narastie za 3 mesiace, náhradne lesné hospodárstvo, a z technické konope sa dá od šálky, pohára, textilie, mastičiek, farby, laky, pohonné hmoty, drevo, nábytok, izolácia, streka, kapota, auta, vyrobiť les tejto byliny. Nepotrebujeme rúbať lesy. Potrebujeme tu technológie, ktoré náhradia ľudskú činnosť, ale zároveň také možnosti, aby sme si chránili zdravie a mohli fungovať. Kedy si v každej domácnosti mali aspoň liter konopného oleja, lebo bol zdravý na všetko. Potom vymysleli niekedy v 50. rokoch, že konopa je zlá, že to je jed. Ale to je podľa toho, aká to je.
keď je to na 2,5% THC sa to myslím volá, tak je to jedovaté. Ale je to návyková látka, pokiaľ ju využívaš ako narkoman. Ale z indickej konope, ktorá má na 2,5% THC, sa vyrábajú lieky, ktoré dokážu vyliečiť rakovinu. Takže nevedomosťou občanov a zavádzaním klamných informácií cez médiá, korporácie si postrážili to, aby na Slovensku sa pokračovalo pestovanie konope, lebo tu kedy sa pestovala konope a ľan, mali sme tu všetko, ale zistili, že by mali Slováci všetko, tak to začali likvidovať. Ináč sa v ostatných krajinách bežne pestuje. Majú svoje skúsenosti. Funguje to na tom princípe, nevedomosťou tá zastraším a ty to nebudeš mať. Keď to bude naspäť fungovať, bude veľa ľudí, ktorí nemohol mať vzdelanie a ktorí nevedia nič inšie robiť, budú mať fyzickú prácu, budú pomáhať na poli. Ale takisto ich tam nenecháme zodrieť, lebo technológie im robotu ušetria. Ale na väčších miestach, kde sa potrebuje znova pôda obrobiť, sa vysadí technická konope, tak keď sa urodia, nechá sa tam pár dní poležať, ošetrí to tú pôdu tak, že nemusíme používať žiadne pesticídy a žiadne chemikálie. Budeme si chrániť spodnú vodu, budeme si chrániť stromy, budeme si chrániť prírodu a zdravie. Je tu ešte niečo iné na to dodať? Takže opäť, nepomenený príjem budú vysvetľovať odborníci, keď získame naspäť médiá. Médiá nás klamú, my sme zatiaľ získali iba jedno médium, vlastné internetové rádio Tribuna, ktoré potrebujeme finančne podpory, aby sme mohli začať ľuďom vysielať pravdu. Donedávno sme nemohli získať doménu, konečne máme vlastnú, dátum alebo názov vám ešte nepoviem, ale ešte také 3 dny a vám prezradíme. Bude to na Facebooku alebo na internete, na tej stránke občianskeho tribunálu. V tomto rádii sa budú vysielať reportáže o tom, ako verejnosť bola oklamaná systémom, ako sa to dá riešiť. Potom sa tam dozviete určite archívne zábery z rozhovorov poslancov, ktorí subovali a nedržali to, čo bolo treba. Budú tam okienka, kde sa budete učiť spoločenský bontón, pretože keď sa nedokáže pozerať muž na ženu ako na kvetinu, tak to už není muž, lebo dvere má otvárať do reštaurácie muž žene a vchádza prvý muž. Keď vychádza von, vychádza prvá žena. Dole schodami ide prvý muž, hore schodami ide prvá žena. A všetky tieto základné veci slušného správania sa musia naspäť dostávať do hlavy. Bude tam možno okienko nejaké vzdelanostné, možno tam bude nejaké okienko, že keď zatelefonujete, môžete získať nejakú odmenu, ale podporte rádio Tribuna. Účet na rádio je prostredníctvom občianskeho združenia Práca a vzťahy, pretože keď chceme podporiť stranu práce Slovenska, aby ľudia mohli toto, čo som tu dneska nakreslil, získať a mať nejaké zastúpenie, aby mohlo fungovať to, čo vy chcete, aby ste sa o tom mohli dozvedieť. Máme televíziu, ktorá dokáže toto video odvysielať. Je to televízia bez cenzúry, ktorú si nájdete aj na internete. Máme televíziu maďarskú, ktorá nám ponúka, že nám odvysiela toto video, lebo Maďarsko, Chorvátsko, Srbsko, Česko súhlasia, aby sme ešte spoločnou cestou ako Konfederácia pre Európskej únie a podporia nás občianske združenia, ktoré sú na východe, ktoré nemajú nič proti Európe, pokiaľ bude fungovať tak, ako mala, a nie tak, ako funguje. Takže ešte chcem poprosiť občanov, že pokiaľ sa vám páčilo to, čo som vám skrátke povedal, a nie je celkom odborné, pretože nechcem prezradiť všetko, čo tu môže byť, pokiaľ nebudem vidieť spätnú odozvu, že naozaj občanom záleží na tom, aby tú spoločnosť zachránili a hlavne, aby si zachránili vlastnú krajinu. Chcem vám nadiktovať číslo účtu, kde môžete podporiť myšlienky občianskeho tribunálu, môžete podporiť prácu a činnosť občianskeho združenia Práca a vzťahy a môžete podporiť prostredníctvom tohto účtu Rádio Tribuna, ktoré chce ľuďom sa bližšie približiť domácnosti a môžete to počuť v telefónnych aplikáciách alebo na internete, je to internetové rádio. Je to číslo účtu v poštovej banke 0-2-0-5-3-1-3-5-1-6500. Máte? Ľudia, ktorí nám posielajú príspevky, tak im pekne ďakujeme, lebo tešíme sa, že budeme môcť čím skôr otvoriť štúdio a zaplatiť priestory. Vidíte, že tu je zima.
Pretože náklady na toto rádio nie sú vysoké, lebo občania, ktorí budú v tomto rádii vysielať, to budú robiť zadarmo ako vlasteneckú povinnosť, aby sme mohli čím skôr oslobodiť túto krajinu. Ďakujem vám všetkým za pozornosť.